Čaute, tu je Snakes a vítam vás pri mojej zbrusunovej show s názvom Snakeoviny. V tejto show si vždy niečo zaujímavé povieme, takže sa pohodlne posaďte a ideme na to. Určite každý z vás bol minulý piatok na Black Friday výpredajoch. No aspoň väčšina. Každý sa ide normálne potrhať, lebo vidí na cenovke zľava. No bože, ale v Amerike je to trošičku väčší extrém. No len čím to vôbec treba. Aj tak sa to nevyrovná jednému chlapíkovi, ktorý si na čierny piatok kúpil v Tesku 3 LCDčka, pretože ako sa hovorí, zľava láka. No a na druhý deň sa tento chlapík vrátil s tým, že 2 LCDčka chce vrátiť, pretože mu ich vlastne ani netreba. Zase v Číne to vyzeralo na Black Friday takto. Aj bordel ako v tanku. Musel len nájsť ten správny pár. Ja napríklad by som si v tom bordeli topánky nehľadal. Pretože včera som si kúpil nové takzvané kapce Nike. Zavidíte, čo? Prednedávnom sa ku mne dostala informácia, že slavný herec Chuck Norris navštívil východné Slovensko. Myslel si, že bude frajer, keď si vypije s východňarmi. Ale neoplatilo sa. Našli ho pri ceste poľskí turisti na poľsko-slovenskej hranici pri obci Vyšný Komárnik, nie celkom v dobrom stave. Prinášam vám autentické zábery z miesta činu. Dobre, dávaj. Ej, majster. Žiješ? Vyšpíš? Ale ešte akýkoľvek denáta pod roze. Ale že by nebolo třeba přestávnout jako žádnou bývá. Vždyť žen už. Špí. Kurva, Chuck Norris. Já pridole. Šema, Chuck. Dobrá. Ako sa hovorí, pijeme s rozumom od 18 rokov. A bez rozumu od 15. Viete, čo je to kosodĺžnik? Ak si myslíte, že je to toto, tak ste na omyle. Kosodĺžnik je vlastne človek, ktorý nevrátil požičanú kosu. Moto na záver. Ak vás po nociach trápi svedomie, spite cez deň. Ja sa s vami lúčim, majte sa pekne, čaute.